každý správny umelec so sebou nosí svoj autorský alebo teda umelecký zápisník, môže byť kúpny z bývalého zošita alebo vyrobený. Svoje nápady si tam proste zaznamenávate, či už je to nejaká kresba, skica, písomnosť, už je to na vás. Dneska začneme, do teplej vody si nasypeme recyklovanú kávu, už vlastne použitú na výrobu kávy. Nastriháme si papiere, alebo si ich nejak proste pripravíme. Dáme ich do tejto kávovej vody na 2 minútky, na nie viac za ten čas. Kým budeme čakať, môžeme si pripraviť ďalšie veci, čo potrebujeme, napríklad noviny. Vyberajte si prosím text, on vyzerá veľmi pekne ako vlastne vzor potom na tom diele. Obrázky nás tam trošku rúšia, môžete aj nejaké frázičky si vybrať. Keď je vlastne po 2 minútach, vyberieme, keď je ešte ten papier bledý, môžeme na ňu naukladať zrniečka, po zaschnutí vlastne z papiera tie zrniečka schodíme. Potrebujeme na začiatku nápad, takže ten je veľmi dôležitý, čo vlastne ideme robiť. Môže to byť nejaké slovo, ktoré nás bude inšpirovať, alebo nejaká myšlienka, či už známeho človeka, tá známa veta, alebo niečo vlastné. Tak ja som si dala slovo odvaha a teraz rozmýšľam, že čo všetko by sa k tomu dalo zobraziť. Že si píšem minimálne 4 rôzne prúdy činnosti u osobu, ako sa to spája so mnou a rozvádzam to ďalej. Keď to mám hotové a sa mi zdá, že toho tam mám dosť, tak si to idem teraz nejak vizuálne načetnúť. Túto časť môžu už dospelí umelci robiť len v hlave, ale vám ešte odporúčam aspoň na nejaký taký zvyškový papier si načetnú tú kompozíciu vášho budúceho diela. Takže vidíte, ja mám odvahu, rytiera, križovatku, lebo si môžeme vybrať, či budeme odvážni alebo nie, nejakým našim činom. No, keď to máme urobené, ideme si pripravovať ďalšie záležitosti. Ja som sa snažila hlavne také veci, čo máte doma, lebo ja určite viem, hej, že máte aj nejaké trblietky alebo nejaké iné ozdoby, ale ja som riešila také dostupné veci. Takže dala som si rytiera, môže to byť chlapec, môže to byť dievča. No, keď to mám načetnuté, idem si teraz robiť finálnu kresbu, to znamená, že až teraz gumujem, keď mám taký hlavný načetok. Pozerám sa ďalej, že čo mi tam ešte chýba, čo by som si vlastne potom dolepovala, napríklad tú križovatku, lebo pre mňa je odvaha hlavne o tom, že aké rozhodnutie urobíte. Niekto si to tak fantázii zoberie, že tam má draka, a niekto tak filozoficky, že naozaj, keď máte v triede väčšinou ľudí, ktorí vám hovoria, že nie je učenie cool, tak vlastne odvaha je sa aj naučiť. Tu si vyskúšam, že aké mám fixky k dispozícii, či sa vlastne rozpíjajú alebo nie, a podľa toho sa zariadím na zvyšku mojej práce. No, vystrihnem si tie veci, ktoré potrebujem. Ja zase teraz nebudem vystrihovať všetko, aby nebolo dlhé videjko. Ešte si takto pripravím farebne papiere s anilinkami alebo vodovkami. 3 si ofarbím jedným odtieňom, teda modrú s fialovou tam používam, a do druhého zelenú a trošku tam kvapnem oranžové alebo červené, lebo chcela som pôvodne žltú, ale žltú mám špinavú, takže zelená to bude. A takisto si to nechám vyschnúť na tom kávovom tanieri, aby sa mi to vlastne nepokrčilo. Teraz ja nemám zápisník, ale ako keby som si vyrobila jednu stranu, alebo teda dvojstranu, tvrdý papier som si preložila na polovicu, skrátila som si ho. Veľmi dôležité je si tam položiť naozaj nejaký ten papier na pečenie alebo umelú hmotu, ktorá nám vlastne ochrani ostatné strany pred lepidlom alebo pečiatkovaním, farbením, čo budeme robiť. Tak ďalšia záležitosť, ktorá mi tam vystáva, je cesta.
Tak ja idem tú cestu robiť z kartónu, si ju pripravím, ale zatiaľ ju nebudem nalepovať. Ale čo idem ako prvé robiť, je väčšinou podmaľba. V tomto som ja veľmi nechcela robiť podmalbu, to znamená, že idem na druhú pasáž a to je nalepovanie vzorovaného papiera, servítiek alebo novín. Na spodok si priehľadným alebo disperzným, to je biele lepidlo, ktoré po zaschnutí vlastne spriehľadne disperzne, tak si natriem podklad. Na to nasmerujem novinky, tam mám nejaký škaredý kúsok, tak som si ho ešte odstrihla. Vidíte, že obe časti dávam do priestoru výkresu, čo je rovná čiara, dala som ju na spodku, lebo pekne to vyzerá. Takisto aj okraje ešte z vrchu prejdem lepidlom, lebo vy toto často neurobíte a potom vám odstávajú tie noviny alebo ten papier a tým pádom sa vám hocikedy môže to odlepiť alebo podrať. Takže ešte potom s tým tekutým lepidlom prejsť až aj po krajoch. Tak ja sa všeobecne vyhýbam obrázkom v týchto kolážach alebo asamblážach, ale teraz som si našla aj také prírodniny, urobím si z toho ako keby vzorovaný pásik. Nevyšiel mi rovno a zrazu mi to tam nejak nesedí, lebo som si to asi neveľmi dobre rozmyslela, takže si vyrábam nejaký predel. Bude to taký vzorovaný pásik. Ten mi jednak zarovná tie rastlinky, lebo sú také cikcakovité. A hej, znova prechádzam aj po vrchu tým tekutým lepidlom. No, jedna strana mi tam vyšla teraz taká prázdnejšia. Ešte si tam pridám voľačo, čo sa mi bude hodiť. Netreba veľa rôznych vecí lepiť na papier, lebo potom z toho bude úplný chaos. Uvažujem, čo s pozadím a keďže som si urobila viacero pečiatok, jednu si vyberiem. Vybrala som si kartonovú pečiatku, postup na výrobu nájdete v viacerých ročníkoch, v 8. ale aj v 1. v poslednom videu, ako je kombinovaná technika. Napečiatkujem si pozadie, robím trošku viac vody, nanášam na pečiatku. Mne sa okraj novín vždy zdá taký ostrý, tak ja vždy tam pridávam nejakú vrstvu farby a lepidla, alebo akrylovej farby bez lepidla. Roztupovávam to s handričkou alebo húbkou, takže jemnúčko na okraji novín a viac sily používam, čím idem ďalej. Znova teraz dávam tam papiere, ktoré som si vyrobila. Vidíte, že sa ich snažím tak rozprestrieť na tom diele, aby boli aj na jednej strane, aj v strede, aj na druhej strane. A takisto prechádzam s lepidlom po spodku, potom to tam nalepím, ale prejdem ešte po krajoch, aby sa mi vlastne neodtrhávali alebo neodlepovali. Myslím si, že už toho v pozadí mám dosť, takže môžem tam teraz nalepiť tú cestu. Jedna časť mi niekde ale odišla. Keď som si to nalepila, nezabudnete si to v tejto fáze preložiť v knižkách, lebo sa vám to potom bude zle vlastne zatvárať. Kraje sa mi zdali ešte svetlé, tak som ich trošku primodrila s tou pečiatkou. No a teraz je na čase ísť urobiť si tie konkrétne veci. Vidíte, že ja som sa rozhodla to vyfarbovať s fixkami a farbičkami. Vy môžete kľudne aj vodovými farbami, temperami alebo akrylom, už je to tiež na vás. No a dôležité je tu nejaké to tieňovanie. Môžem ja si dovoliť ísť s tou fixkou, lebo som si oskúšala, že táto fixka sa mi vo vode nerozpíja. A to tieňovanie, čo myslím, že napríklad ja tam mám použité žlto-oranžové, tmavo-modro, svetlo-modré, čierne, aj svetlú zelenú, aj tmavú zelenú na tú zelenú časť. Alebo teraz, keď idem na toho rytiera, tak hej, nepoužívam len telovú, ale niektoré miesta nechávam biele a ešte dotieňovávam snedu alebo čiernu. A to isté je teraz na tom tričku, že je tam aj fialová, svetlomodrá, tmavomodrá, čierna. Takže určite stojí to za to tieňovanie, vyzerá to potom oveľa krajšie. No, takže
pod nosom, vlasy takisto, budú mať aj svetlé odtienky, aj tmavohnedé, aj čierne, ale hlavne z hora tam ešte nejaké medzierky nechávam. Nedokážem proste všetko tak na kameru nakresliť alebo vytieňovať, lebo vlastne ja to teraz celý čas robím dole hlavou. No, vidíte, že meč si môžeme vyfarbiť sivo-čierno a trošku modrej, ale necháme tam dosť veľa miesta takého bieleho. Znova tričko vytieňované, trojfarebné, no a sme si urobili taký vzor krížový a do toho krížového vzoru vlastne dávame guličky a vyjde nám brnenie. Guličky dávam iba po okrajoch, aby to vyzeralo, že to tieňované. Tu teraz tú cestu slabúčko vidno, vidíte, že ja som si ten kartónik trošku popečiatkoval na bielo, lebo mne sa zase páčia tieňované veci, že nestačí to tam len ľapsnúť a nechať to tak, ale ja si to teraz pekne dotieňujem, že aby mi to pôsobilo naozaj ako cesta. To isté by som urobila na tých krajných častiach, ale aby bolo kratšie video, tak nemáme čas. Rozmýšľam, že čo ďalej, čo tam použijem, tie kávové papiere alebo niečo ešte iné. Samozrejme, ja mám ešte tie kávové papiere mokré, takže na druhý deň by som ich tam nalepovala. No, knižočky, lebo tá odvaha, hej, že lenivo, že premôžem, že sa budem snažiť. No a nejaký kúsok papiera, kde budem si písať text. Takže zatiaľ to mám takto. A ešte, ako sa tam písalo, že dotieňovať, dorobiť to na konci s čiernou bielou, takže by to vyzeralo asi finálna verzia nejak takto. Takže ešte som tam ozdôbky dala, ten text som dopísala, tú čiernu škvrnu s bielou fixkou akrylátovou som dorobila. Ešte by sa mi tam ten drak hodil možno. A mám hotovo, no super, však.